Ale sa na tých elektrodách k nejakému uvoľňovaniu... Tie bublinky to vidíš rozpustený plyn vo vodnom prostredí. No tá voda ona sa rozkladá takto. A môžeme to potenciálne aj zachycovať. Vosku malkos, ktorú som si možno... Takom zachovania hmotnosti, čiže ak je tam raz niečo dvakrát viac, tak to je dvakrát viac musí vzniknúť. Hydroxid. Między innymi musíme robiť elektrolizu z každého, čo... No, tak to... Teďko je to pět. Takže tak. No, takže tomu sa hovorí, že kvantifikácia, keď si uberiete nejaký merací prístroj, má to namerané nejaké číslo. To je prierez hlasu, tak. To je to lepšie. Dobrá je tá vypína. Dávaj sa. Nie, že by sa nechal No ja by som išla. Dajte mi to na jedno. Super, Má to každý teda? Najprv voda, zabarviť barvivo, zatím oleja. A teraz každý z vás má pred sebou elastón. Teraz využijeme to, že sa nám oddelili jednotlivé vrstve na olej, extra, voda, extra, možka. A teraz to mi povedz, že to bude viac, keď toto pridám do toho. Čiže olej sa to nebude, tým pádom olej to vám prejde. Každý tam aj to sofistikovanejšie povedané. Môžem ešte vlastne učiť, že konečným produktom spracovania bielkovín v ľudskom tele, ktoré primáte, je močovina. A to vám tam vlastne vzniklo. My sme to nafabrikovali. To nie je čpavko. Zrazené bielkoviny. Takže toto vlastne spracovala vaše telo. Ja mám nejakých 700-800 stupňov. Pretože tá teplota varu H2O, teda čistej vody, je nižšia ako tá teplota soli,
tak sa nám to vlastne vytých 100 stupňov podpieľa. Tak, keď sa sprte na vogáte to, tak iba nejaká kusná oslana není. Ale toto sa bohu ako neporovnáva, že áno. Ideálne je nejaký čistý. Je to aj naozaj lepšie. Na rozdiel 80 je naozaj na to minimálne. Keby ste teraz cítili, tak by nebolo odveci, lebo to natáčam, hej? Na podlahe. Tak. Ale to máš na lepší, vieš? A do slovíky si pozor! Servičky!